A všetci, Attila, na čo to robíš? Veď si už bol Bellator šampión. Veď choď predávať ponožky. Mm. Veď choď robiť trénera. Na čo Carlos ťa roztrhá, víš? Že človek, čo do toho dal celý život a takto raz mu nevyšlo niečo, tak hneď už hej, tu zlé, starý, to je, lebo to ťa zaťažuje, že musíš. A Carlosa to zabilo, lebo on furt musí. Attila, ty víš, všetci vedia, všetci. Nie, ja sa obesím, keď ma porazíš. Áno, toto vypráva. Vítajte pri sledovaní a počúvaní 5. epizódy Nerudacastu. Dnes vysielame, tak ako predtým, z tohto jedinečného štúdia Podcaster, takže, ktoré je na prenájom, takže to štúdio, ktoré si aj vy môžete prenajať a vysielať odtiaľto svoje podcasty, stačí kliknúť na www.podcaster.sk. A ja už sa teším, že dneska tu môžem privítať veľmi vzácneho a slávneho hostia, ktorého som vymyslel a ktorý mňa vymyslel. A je ním Attila Vek. Ahoj, Attilka. Ahoj, pozdravujem ťa, Palino. Ahoj. Ty si stále taký veselý, vysmiatý človek. Si stále veselý? Veď som, lebo Palinko, vieš, že ja som veľmi pozitívny človek a milujem pozitívnych ľudí, pozitívnu energiu a naozaj snažím byť okolo tak, že nech som s tými pozitívnymi ľuďmi, nech sa cítim komfortne a takto. A si stále pozitívny? Môžem povedať, že som. Som, no lebo to ma naplňa. Tá pozitívna energia, chápeš? Keby som tak, že nejaké negatívne mám aj dní, keď nemám tie svoje dni, ale to viem podľa mňa spočítať na ruke, vieš, že koľkokrát mám také dni. Fakt? No. Lebo akože ja sa považujem za ináč pozitívneho človeka, však my keď sa stretneme, tak to akože vždycky asi sadne, ale že... Ale ja mám proste chvíle, kedy som, že ty vole, dneska to není ten deň a proste to... No, lebo je to normálne, vieš. Ale teba som tak nikdy ešte nevedel, sa priznám. No, lebo tedy som doma zavretý, víš. Nie, ale tak, že mám aj ja, že zobudím sa, nemám nejakú náladu alebo takto, ale hlavne to, že ja to neprenášam na ľudí, vieš, keď niekedy idem, lebo poznám ľudí, že ktorý je napríklad pozitívny a má zlý deň a dojde napríklad do gymu alebo hocičo a prenosí to na teba a celý deň máš aj ty pokazený, víš, to je zle. No, to neznášam. No, a ja, to je také zle. To je nakazlivé úplne. No, úplne, že zle. Ja to hovorím, že vyslovene sa snažím takým ľuďom vyhýbať, že aby som to od nich nechytil. No a to sa chytí. No? Víš, vidíš zlý deň, taká, víš, zdutá tvára, toto, choď preč radšej, idem ďalej, vieš, to je také. No a ty to okolo seba šíriš, ne? Že väčšinou, keď niekam dojdeš. U nás je stále, vieš, aj gyme úplne pohodička, nálada, stále tam chodia úsmevom na tvári pred tréningom, potom počas tréningu už je prísna vec, lebo robia chlapci robotu a po tréningu zase úsmev, takže to je na tom. A jak si ti dali byť prísny potom na tréningu? Vieš čo, lebo tam sa musím prepnúť do takého módu, že srandička môže byť pred a po, ale ten tréning musíme urobiť vážne, keď chceme niečo dosiahnuť v tom športe, takže vieš, myslím, že som už vybudoval aj taký rešpekt a také, že úctu voči mne tí chalani presne vedia, že jaký som, takže vedia, že môžu so mnou hrajkať, že haha, ale keď je ten tréning, tak tam idem na tvrdo, vieš. Ale potom zase môžeme hýha. Pekne. No? Ako by si taký tým, ja som si to všimol, minule som si to uvedomil, sme sa s Ondrom o tom bavili, keď za Tong Po, teraz v undergrounde, a on zase ďakoval celému týmu a Ondro, že ježiš, zase budú ďakovať, ne, že celé SFG. A keď sme sa tak bavili, že ale jak to, málo ktorý gym to tak má, že všetci borci tak ďakujú, ale ja si myslím, že ja to tak vnímam, že to ste taký asi tým, ne? Vieš, my sme taká jak rodina. Že není to, vieš, že povinné, nemáte to v stanovách, že musíš ďakovať po zápase. My sme taká jak rodina, vieš, naozaj sme tam môžem povedať, že zapasovala tá chémia každého chlapca a vlastne, vieš, práve to, že tam tiež je pozitívna energia a keď náhodou cítime, že je tam, že nejaké zlé negativizmus, tak skúsime to odtiaľ odstrániť, vieš, aby to tam nebrzdilo náš kolektív. Vieš, takže takto to fungujeme a tak ešte snažím sa tým chalanom naučiť moju školu. Moju školu zlodejiny. Také beťárčiny by som povedal. Takže... Podľa mňa, no, učíš ich to? Áno, lebo to je vzácne, vieš, to nemá hoci to sebe, ale to je také, že to není, že nepovedal by som, že je zlá vlastnosť, ale je to dobre vedieť. No, tak to je hlavne, to treba vedieť, jak ty. Že keď niekto dojde, ty mu... Počkej, kde som to bol? Ja sme boli spolu v obchode s teniskami, to môžem povedať? Môže všetko. A ty si tam prišiel, spolu sme boli a chalán podľa mňa rozbiehal len svoj biznis, všetky peniaze mal v tovare posledné.
A ty, že, a Braško, však daj mi toto, nemám teraz, chudobný som, tenisky, bundu, toto. Chalán ti dal asi za 2000 euro veci a ešte, najprv bol už nešťastný, ale tak si ho dokrutil, že ale ešte ti poďakoval, bol šťastný. No jasné, lebo potom spokojný je ten človek, vieš, lebo ja napríklad dostanem nejaké veci, čo sa teším, ale snažím sa to aj vrátiť nejako, nech má on z toho niečo. Ale jak to urobíš, preto mi prezá teraz tú feature. Nejaká tá psychológia za tým, že niekomu niečo zoberieš hodnotné a drahé a on je ešte šťastný, že si ho obral. Víš, to sa nedá, to nemôžem také veci prezradiť. To je také isté, že ty máš, ty si master šéf, víš, a máš nejaký recept, tak nepovíš to. To víš, to je. Nie, ja si myslím, že to musí mať aj človek sebe niečo také, vieš, a hovorím, že snažím sa mu to aj vrátiť, nielen zoberiem a takto, takže nieký aj pozitív, aj on je potom, no ten deň možno není spokojný, ale potom do budúcna je spokojný, vieš. Áno, mne sa tiež párkrát stalo, ale ne, tiež som bol vždycky šťastný, že som ti to mohol dať. Vidíš? A pamätáš tú šiltovku, keď si mi dala dvakrát, som si vypýtal. No, takéto veci. To bola storka, tí, čo to nevideli alebo nepočuli, tak sme natáčali niečo v gyme. No. Ja som točil svoj vlog a Atilovi som priniesol čiapku do toho gymu. A na druhý deň si hovorím, že ja som asi nedal tú čiapku, tak mu píšem, Atilka, sorry, nedal som ti tú čapicu. Tak ti na budúce dám. A ty si mi písal, že no jasné, prečo si mi to nedal, a proste jasné, úplne som pozeral na to, jak dávaš druhý, mám ja nič. A deň na to striham to video a tam je to na zázname, jak ti dávam tú čiapku. Ešte dám to na hlavu. Ale dve čiapky sú dve čiapky. No, a potom poteším niekoho, víš, tú druhú dám. Je to kolobek života. Tým pádom dám niekomu, urobím aj ja radosť, vieš. Že to je také, keď niekto ukradne stierače na aute, a tak ty zoberieš z vedľajšieho a dáš ich sebe a to je ten nekonečný kolobek. To sa mi ešte nestalo, ale môže byť takto. No. A jak sa ti teraz zdali? Čo teraz robíš, Atilka? Máš vlastne voľno? Vieš čo, veď bola táto chrapunčina ve vzduchu, Mr. Corona. Takže to bol dosť veľký problém, bol akože myslím aj pre športovcov, aj pre vás, pre OKTAGON, všetko. Ale snažil som sa, ja som z toho zobral to najväčšie pozitívum, že vlastne mohol som byť doma s rodinou, že videl som každý deň, jak mi rastie môj syn, takže to bolo úplne, že zásne pre mňa 7. januára. Tak akurát, že? Takže akurát, no korona, neviem, kedy došlo, na konci januára, alebo kedy. 11. marca, myslím, marca. Všetko zavreli. No zavreli, okej, okay, tak začalo pri strede februára, zavreli všetky marca, ale potom vlastne doma som zariadil garáž a tam sme trénovali s Kajom každý deň a chodieval som bicyklovať. U teba v garážu? U mňa garáž, no, chodieval som bicyklovať, behať a spolu sme trénovali a vlastne od stredy otvorili gymy, tak gymy a už môžeme všetko. Je good, len tam sú nejaké pravidlá, že musíš mať rúško, keď grepluješ. No, aj fitka, že bench press len z jednou rukou. No, môžeš. Áno. No, takže myslím, že to bude, dúfam, že pohodičke, pomalička sa to aspoň rozbieha, takže už to bude OK. A keď to začalo, bál si sa? Vieš, ja poviem na rovinu, že áno. Ale mne bál som sa o sebe, vieš, ale bál som sa o rodinu, vieš, že aj o malú, a moju manželku, rodičov, vieš, to sú aj... Vieš, to sú také, že nie o sebe by som sa nebal, ale hovorím, že to okolie. A hlavne takto bolo podané, že víš, že normálne, že vybuchla atomová bunka, že, prosím, že nemôžeš ísť nikam. No, že koniec sveta, more. A najprv, víš, robili z toho posmechy, víš, a ja som hovoril, dik, korona, more. Čo je to? Chrapunčina. A zrazu, že bam, koniec, všetko, nemôžeš ísť do obchodu, toto. Hovorím, že... koniec sveta. Nepríjemné to bolo, že? Veľmi, tie začiatky boli úplne zlé. A vieš, a stále bombovali telky, rádio, furton, bombovali tým ľuďom do hlavy a možno, že ani nebolo také veľké, jak to odprezentovali, ale určite to bolo niečo, lebo videli sme, čo bolo v Taliansku, teraz v Brazílie. Takže možno naozaj my sme mali to šťastie, že nám to netýkalo tak, jak ostatné krajiny. Ja akože napríklad kvôli tomu to presne nepozorňujem správy, že potom človek to má plnú hlavu toho. No jasne, ale podľa mňa, že ty taký... na jednej strane vieš, že to, že možno, že aj dobre, lebo boli tie opatrenia, že každý boli dokaňarovaní naozaj z toho, že môže to byť niečo, lebo v tej dobe všade to bolo. Vieš, a čo keď už niekto, mali by sme to, všetci by sme to chytili, to už by bolo neskoro. Tým pádom teraz veľa ľudí zase ondí, že to boli výmysel a halabal a toto. Kto ví, že čo je pravda, vieš. No ja som si to, akože môžem povedať, užil doma s mojou rodinou. Tak s malým, ne, perfektne. Moja rodina, kamaráti, všetci, nikto nemal to, vieš, takže pohodičke. A celko vám to vyšlo? Vy ste mali na takú svadbu,
To bolo niekedy minulý rok, to bolo už 2 roky, teraz 2 roky august, áno, 20. To je 17. augusta, sorry, 2 roky teraz budem mať a vlastne... Takže mali... Mali Atilka. Až po 2 rokoch, po dvoch, skoro. Nie po 2 rokoch, more. No akože narodil sa. Narodil sa, no ale akože, lebo my vlastne po svadbe sme sa snažili, vieš, že naozaj, že budeme snažiť. A nie je to také ľahko, jak to hovoria, víš, niektorí ľudia chodia na diskotéky, na ondia sa idú na záchod, bim, bam a more trojičky vyhadzujú. A hovorím, že myslím, že to bude také jednoduché. A nie, nebolo to úplne také jednoduché, nejednoduché a normálne som sa už bál, že čo mám ja v nejaký prach, že pach, víš, čo robí to, more, a kobra, že pach, víš, čo to je, more. Víš, ten hríb, čo, víš, to, slačíš a že víš, ten tučný. Jak sa volá ten hríb, viem? No, viem, ten nejaký prašivec, ten gulatý, víš, že vypuchne, ono, čo to mám ja, pelách, more, problematika. A jeden veľmi dobrý kamarát, nechcem prezradiť jeho meno, víš, hovorí, že daj si L-karnitín a daj si studenú ľadovú vodu na pele, akože na vajca, víš. A on, čo tento, hovorím, že a Ilia, je to pravda, že toto mám urobiť? Akože, hovorím, že je to pravda, že toto mám urobiť, ty vláde. Dobre, a nehovorím, že som vyskúšal. Ja aj more, hovorím, že čo to je? Takto zhrubla to, víš, to celé je zlé, to nepríjemné, víš. To asi takže... je. To asi je. To bude taká rada, keď to chceš zmraziť do budúcej generácii. No. A potom vlastne, myslím, že snažili sme sa tá pol roka, keď už takto spätne to pozeráš, tak to není, že moc, vieš, lebo niektorým naozaj, že trvá aj roky, aj rok a takto, takže podľa mňa to je normálne, ale není to naozaj to jednoduché, že chceš a budeš mať. No, že? Lebo my sme taká doba, povedal, dneska sú ľudia zvyknutí na také rýchle riešenia. No, že bim, bum a bác. Bim, bum a vyjde ven z teba malinký, more diviak. Ale proste nebolo to tak. A keď sa, aké to bolo, vidíš, ty si otec, ja som nie som otec, tak neviem, aké to bolo, keď sa narodila to. Vieš, čo, najprv najväčšie prekvapenie bolo, keď vlastne Natália ostala tehotná, vieš, že proste prichystala také malé papučky pred dvere izby a ona išla do kancle a kúkam, hovorím, to som už vedel. Akože do spálne? Áno, pred spálňu. Aha. A ráno išla ven a už som tak vedel, vieš, len bolo ráno, 8 hodín, išiel som na tréning a moc som to nevnímal, že čo, to je more. A potom hovorím, že už hneď som to vedel, že to je bábatko. Tešil som sa strašne brutál, len som to moc ešte neuvedomil. Vieš, čo je normálna vec, podľa mňa, že vám podarilo, ale tam sú ešte veľmi veľa faktorov, nech ti to vyjde, všetko brutálne, ale ten prvý krok to bolo, takže tešil som sa strašne, vieš. A vlastne, keď sa narodil malý, to bolo extrém. To bolo taký pocit, že brutálne Natália aj chcela, aby som tam bol pri pôrode, vieš. A ja som bol na začiatku a ja tam idem všetko, vybavím toto a potom keď som išiel do nemocnice, som povedal, bude to dobré, keď tam budem, veď to je malé, ho vidím a púpošnú šnúru toto. Potom bol som tam s ňou do obedia o 10:00 a vlastne ona porodila o 7:00 večer. Ale som tak som bol s ňou, že nahecovaný, že už som tam chcel ísť. Hej, že už to chcel. A ja som to už chcel, vieš, hovorím, aby som to ani nechal v živote, vieš. Tak sme išli tam všetko, alebo pán doktor, vynikajúca robota, sestričky, čo tam bolo, že naozaj výborné a vlastne ja som tu bola, Natália ležala a ja som proste nakúkával, vy si zvedavý, more, ide ven malý, išiel von, išiel naspäť, on meťa, víš, takto sa toto robil, no jasné. Potom vyšiel von a ten pocit je taký, že vieš, to je, som povedal veľakrát, že to je neopísateľný, vieš, to je taký, kto to nezažil, tak to nevie, vieš, ale ešte to, že som odstihol pupočnú šnúru, vieš, že pá. No, odsvíkom som mal fajn, a potom som hneď kúkal, čo robí sestrička s ním, išiel som tam, vieš, a úplne hneď, a víš, videl som, že mení sa, vieš, úplne iný bol vtedy, ešte vidíš, taký červený, taký mal také podlhožané hlavu, vieš, asi tak, už lebo to má ešte mekučke, no, ale na druhý deň bol už lepšie stále, že už, vieš. Že rásta. No jasne, rásta. A teraz to vidím, vlastne každý deň je úplne iný, akože brutálny pocit. A máš to asi tak, že to bolo akože najviac vec v živote? No určite, akože najviac emočná, víš, lebo proste to ti narodí niečo, čo je tvoje. Jasne. Vieš, to je akože extrémna vec. Super serius išiel, no. Že zobrej si, že za pastoročia a potom... Bábatko a ešte aj film som mal, že film to vlastne dobre bolo. To sme boli tak naštandérne prekvapení, že naozaj mysleli sme, že dojde na to 5-6 tisíc ľudí, veď MMA, toto a Tila mu nezaujíma a bolo tam návštevnosť okolo 50 tisíc ľudí. Perfect, v kinách, ne? Vieš, čo je brutálne, čo ďakujem vám. Spolu sme najsilnejší, ďakujem. Tak.
Ne, bolo to super, ja si hovorím, že aký to je významný moment, aký to je skvelé, že vlastne sme sa dočkali toho, že ideme do kina na film o MMA zápasníkovi. A ešte aj to je také neuveriteľné, vieš, hovoríš, že aké pocity máš, to ide, hovoríš, že ja neviem. Že ja čo mám povedať, že idem ja na vlastný film do kina. Vlastne víš, fakt, no, chána, to je také divné, ne? Víš, jednoduchý, ja idem kúknúť svoj film. Víš, to je také neuveriteľné. Koľkokrát si ho videl? Videl som to veľakrát. A hlavne tie začiatky, lebo musel chodili som, po premiérach, že? Ale stále ma to bavilo, vieš, to je, lebo ja som hovoril, že možno, že to tým ľuďom možno niekoho nebude baviť. Vlastne toho možno bude baviť, kto ma zaujíma môj príbeh, lebo nemusí to niekoho zaujímať, ale ja som to celé prežil a tie emócie, vieš, vedel som, že kde je, ako presne a hlavne tie začiatky, vieš, keď som bol malý, vieš, tie fotky odtiaľ a to je také. Tie karate videá s tými vláskami, to tam tie brčiny. To tam nebolo. To tam ináč mohlo byť, že? To bude ešte, vieš, taký seriál, no, takže tam ešte myslím, bude. Tam to si mal koľko rokov? Lebo tam je veľmi veľa vecí vynechané, lebo to by bolo 10 hodín, vieš, to je extrém veľa, ale to bolo také srnuté, že tá cesta hlavne, vieš. Tak tá bola akože aj smerom nahor, aj pády, aj všetko. Ale presne som hovoril, že aj tí ľudia, vieš, že ktorí nemusia byť fanúšikom MMA, ale proste chcú niečo dosiahnuť v živote, aj v robote, hoci kde, proste tam, vieš, tá cesta nikdy nie je takáto rovná. Lebo to je, akože samozrejme to chceme všetci vidieť, ten príbeh, že ten človek aj zakopol, lebo všetci v živote nejak zakopneme a není to katastrofa, vždy sa dá ísť ďalej, to je dôležité vidieť, že aj taký šampión ako ty, že vlastne takú cestou prešiel. A to je, vieš, najľahšie, že ísť dopredu a všetko ti vidieť, ale to není tak v živote. Tak to vyzerá na Instagrame? No áno, lebo každý by bol tam, vieš, že každý by bol na vrchole, alebo v robote najlepšie toto, ale to je, vieš, to musíš pretrpieť tie veci, všetko, pády, ale hlavne, že musíš to milovať. Presne v tom to je, že ja hovorím, že to je vášeň, že čokoľvek, kto je v niečom dobrý a robí to dobre, je to preto, lebo má v tom vášeň. No jasné, určite. Fakt obrovskú vášeň. Určite, no. Jak ty máš, preto ja mám rád to, že to, jak robíš, to vyzeráš, no ľudia sa z toho tešia. No jasné. A Ondro miluje to moderovanie, tak sa vyzná v tých zápasoch skladať to a každý vlastne. No jasne, musím vedieť, ty si mal ten, veď pamätám, keď si ty, sme sa spoznali, ty si mal tento sen, došiel si za mnou, čo si mal pionier, 125-ku si došiel mor, z Bratislavy, ešte takto si z nuhu, takto si krúti jednotka, dole a ostatné hore. No, ja som, mal som Hondu PCX, ale vyzerala trošku jak pionier. Tak si došiel za mnou, víš. Ale hej, tak som došiel. A hovorím si, víš, že to by som, že Ultimate Fighting, že jak Octagon výzva, že Ultimate Fighting chceš urobiť na Slovensku. A pamätám to dneska takto, že tí ľudia hovorí, že to Palovi preskočilo. Že hovorí, že toto není, a kde myslíš, že kde je, v Amerike, že tu bude Ultimate Fighting a toto. Presne tak to bolo. A počkaj, to mám, tu mám predo mnou, víš, že čo si ty urobil, to víš, nikto nevidí, že čo je za tým. Vieš, čo myslím? Čo je za tým, že už ti teraz je ľahké, že je Octagon, boom, 20 tisíc ľudí, 15 tisíc ľudí, ale čo bolo? Kto bol ten prvý, kto urobil? Víš, to je najzácnejšie. Lebo teraz je už to ľahké. Vieš, teraz to je úplne iná doba. Úplne, aj hoci čo takéto robiť, už to dneska je easy, lebo iné, už to ľudia poznajú. Ale vybudovať to celé. Vieš, to veď pamätáš, veď, ničo, koľko bolo Octagon 1, koľko ľudí tam bolo? 2000 ľudí, alebo koľko? No a to si kúkaš, wow. Že jo, vyšlo to. Wow, 2000, to myslím, bola v Čechách. Keď to bolo na Kráľovke. Kto Čechá? Hala Kráľovka, no, áno, tak, Prahe. No taká malá halička, už 2000 ľudí, brutál, vieš. A potom to bum, bum, bum. A bolo vieš. To fakt, neviem, že ako masakár, keď s ničím tam ideš, vieš. Ale preto oni, že aj ty to, aj do televízii. Aj takto to isto vážiš, lebo ty si to vybudoval z nuly. Vy sa aj Ondrom ste to robili spolu z nuly a tým pádom takto, keď niekto teraz dojde a urobí niečo bum, tak to je aj také. No, presne. Víš. Presne. A nikto si myslí, že môže preskočiť tú cestu. No, jasne, ale to sa nedá. No. Presne aj v tomto športe. Že? Vieš, lebo veľa ľudí, kto ma napríklad nepozná, že po zápase ma veľmi veľa ľudí poznal po zápase s Carlosom, vieš, a mu hovoril, že vždy Attila More porazí Carlosa a hneď robia z neho majstra sveta ľudia. Vieš, že proste neví vôbec, že o čom rozpráva. No, vieš, a presne to, že tú cestu neprekročiť, že som tam dostal ku Carlosovi, tá cesta tam celá, vieš, a ešte som mu porazil, to je tá vzácna vec. Vieš, to len tá čerešnička, že som tam dostal, ešte, že som aj porazil. Presne. Takže vtedy som mal ja vlastne svoj deň, bol som lepší a vybavené. Vieš. Ale presne, už len to, že si sa dostal do toho bodu lebo vlastne. Lebo teraz všetci vyprávajú, že chcel by som ísť ja Carlosom, alebo za Attilom, alebo to je také isté, že všetci by chceli ísť Conorom McGregorom. No, ale to není len tak, že poď klobá za zimťa. No, vieš, koľko ľudí nám píše, že vyzývam, chcel by som vyzvať Gábora Bodároša. Tréningy, fakt takýto mail som dostal, že chcel by som vyzvať, prosím vás, dajte ma s Gáborom Bodárošom. Pôjdem na turnaj v Bratislave, to bolo asi o 3 mesiace. Nepotrebujem ani trénovať, cvičím doma, alebo aj v práci si zacvičím. Jasné.
A pošlite mi prosím, aké sú podmienky a koľko je za to. Že proste on to bral ako hotovú vec, no, jasné, že nastupuje. Jasné, a jasné, vieš, to, je, to, to sú niektorí ľudia, naozaj sú mimo, vieš, že mimozemšťania, takže, ale to je asi normálne, vo všetkom asi, je takto, vieš. No. Že to musí človek prejsť, lebo to je to, že ja som sa ťa chcel opýtať, že či si myslíš, že to človek ako keby musí mať v sebe, alebo je to o tom, že úspech je ten, kto je húževnatejší, že viac dokáže aj po tých pádoch sa pozbrať aj ísť ďalej. Čo, ja si ale ty si to možno to odpovedal, no, že... Veď ja si myslím, že musí to mať aj v sebe ten človek, to musí mať to v sebe, hlavne to, že musí to mať ten cieľ, kto má vyvondené, ale to som mal ja stále, vo všetkom, vieš, poviem ti maličkosť. Keď som bol, neviem, v škole som chodil a chcel som mať novší telefón, tak dovtedy som šporil, doma mi dali 20 korún vreckové, tak dovtedy som šporil, aby kým nekúpim ten telefón. No. Potom som kúpil ten telefón, tak som mal iné, že kúpim si novší telefón. Vieš, čo myslím, že proste no, musíš mať cieľovedomosť a hlavne, že musíš mať, no to je základné, musíš mať ciele v živote a nejaké vyjondené, jak by som to povedal, že stanovišťa, vieš, že proste z nuly nemôžeš hneď byť na stovke, vieš, ale to je to isté, aj keď to niekto chce kúpiť auto, dom, hoci čo, proste, vieš, ja mám všetko od začiatku, takže takisto aj vážim, že napríklad, vieš, mal som také auto, také, všetko do radu, vieš, býval som najprv podnajme, potom maličký byt, väčší byt a no. Dome, vieš. A nemáš to tak, že si to tak akože vyzvajúceš už, že to ako? Už je? Robím sa vidíš, to. Ja už máš ten telefón. No jasné, no jasné, no práve to. A teraz, no, a hlavne to, že vieš, lebo musíš mať človek tie ciele, lebo z toho, potom máš toho tu, ten motor, ten drive, že musíš mať ciele, vieš, lebo ja stále hovorím, že človek, ktorý má, to je závodov, milionár, môže mať hoci čo, veď veľmi mala spevákov a takto umelcov sa zlikvidovali, práve preto podľa mňa, lebo už nemali tie ciele. Presne. Proste vieš, kúpil si Ferrari, a čo ho urobíš šťastného? Kúpi si druhý? Ale kúpi si tretí? No, alebo presne. Čo? Víš, nemá už cieľ, tak začal petovať, začali sa píchať, doriti sám sebu, víš, čo myslím a no. A nestalo padli. Presne, a toto je to, to si ja myslím, že vždycky je to ten cieľ. Niekto aj povedal, že keď nemáš cieľ, tak nemôžeš nikam dojsť. No, že jasné. Keby si sadol do auta a nedáš žiadnu adresu, si nedáš kam chceš ísť, tak len sedíš v aute. No, a čo? Vieš, a že staršie ma ľudí, sa čudujem ľuďom, ktorí sa opýta, že ty čo by si chcel, aký máš životný sen? Čo by si chcel robiť? Ja neviem, no. Ne, tak nemám. Tak potom nemôžeš nikam ani dojsť. No jasné. Ale to som sa chcel vždy opýtať vlastne, že ja viem, kedy sa to stalo mne v živote, že som zrazu dosiahol ten cieľ, a ja to poviem, že keď sa to stalo mne, že napríklad keď som ešte bol fotograf, okay. Tak ja som si predstavol, že naučím sa fotiť, budem proste fotograf a budem mať takú techniku a budem fotiť akože modelky, módu a budem mať fotky v časopisoch na titulkách, hej? A tak som si išiel, vzdelával som sa, kontakty, išlo to, až som nakoniec nafotil titulku v časopise módnu. Okay. A zrazu ma to prestalo baviť úplne, to fotenie. A úplne som, že čo to je so mnou, mne sa zrazu som sa musel nútiť, už to nešlo tak, vieš, jak dovtedy, že som sa tešil každý deň. A až som vlastne celá tá moja kariéra išla do hajzlu. A potom som neskôr zistil, že ja už som naplnil ten svoj cieľ. A ďalší sen, som už nemal. Aj cieľa, to bolo jasné. Čiže zrazu sa to vyprchlo a prestalo to baviť. No. A ja som to ináč viackrát niekde povedal, že podľa mňa to sa stalo tebe, keď si vyhral Bellator. Mm. Že pamätáš, tam sa stalo to, že ty si vlastne išiel, my sme boli spolu, aj tebe som to vlastne hovoril. Jasne. Keď si išiel na obhajobu titulu. Ty si nejaký mal si životný sen stať sa šampiónom svetovým. Fantastická vec, sa ti to podarilo. A nemal si to, že už si mal v hlave odškrtnutý tento cieľ a... Práve, že nie. Nemal to veľa ľudí si myslí. To veľa ľudí si myslí, ale ja si myslím, že nie. Lebo ja víš, ja vlastne v tej dobe som sa... Co ešte prvšie, okay. Teda prepáč, lebo sa možno opýtam potom už. Pamätáš, keď si išiel na obhajobu titulu... Bellatore. V Bellatore. Tak ja som, my sme spolu točili ešte a ja som ti hovoril, že Atel, alebo písali knihu vtedy, neviem, asi točili videa. A ja som hovoril, že Atel, že ja už vidím na tebe, že nemáš taký drive, že, že mal som pocit, že predtým, keď si išiel o titul, tak tréner povedal, udob 10 klikov, robil si 12. Mm-hmm. Ale že teraz mám pocit, že už si nie je taký nahajcovaný a ty si niečo povedal, že hej, vidíš niečo... Lebo víš, vtedy som mal tú šnúru, víš, že 6 výhier po sebe, vieš, v Amerike toto všetko vyšlo a tam bola ročná, myslím, rok som vynechal pred tou obhajobou. Ale ja tak by som nepamätal, by som povedal, že no, už nemám ten drive a toto, vieš, lebo vedel som, že veľká vec na mňa čaká.
A ja som vedel, že mal som veľký problém s tou rukou. To nikto nevedel, že vtedy som mal veľkú vec s rukou. Ale to bolo ešte, myslím, že pred operáciou. Už som mal pred, ty si mal, že už problém pred tým zápasom. Prvého zápasu. No. Ja som vlastne prvý zápas som vyhrát a som dal Čávovi do čela bombu a úplne sa mi zlikvidovala ruka a stále som dostal tam obstreky a tak som išiel na každé zápasy. A hovorím, že už to už vydržím, lebo keby vypadnem od ťa, tak vypadnem z pyramidy. Tak som to vydržal, vyhral som titul a neviem, či, teraz znovu za nespomínam, že či išiel som potom. Po tituli operáciu. Titul bol nejak február, marec? Áno, február. A na operáciu už si išiel niekedy v máji. Takže pred Newtonom bol operácia? Potom, jak si bol získal titul, si išiel na operáciu. Okay, a oni chceli hrozne rýchlo, aby si mal znova zápas. Pamätáš, aby ste to stopli aj s Matúšom, že teraz ideme na operáciu, že ne? No, tak môže byť, tak išiel som do toho tak. A pritom bol som pripravený na ten zápas. Ja stále mám to tu na hlave, že ja som to vnútri som cítil, že som vyhral. Veď vlastne rozhodcov, víš, tam som nemal že nejakú zlú formu, alebo takto preto hovorím, že ja som bol naštartovaný, trénovali sme, makali sme a ja som prehral 2-1 na body a ja som mal titul. A rozhodca jeden dá mne a dva jemu. A hovorím, že jak to môže byť, že proste ja mám titul a 2-1, veď keď chceš zobrať titul, tak musíš jednoznačne zobrať. Vieš, aj on bol prekvapený ten Newton, preto tam som urobil, ja si myslím, že dobrú robotu a ten tréner z Ameriky furt hovorí, že máme, toto kolo máme. Vieš, takže a vlastne tam ešte prvom kole mi takto kopol, tam som aj kúkol na tú ruku a vlastne odtedy mám tento sval odkopnutú a toto, no jasne, vidíš. Túto medzeru tam? No vidíš, že jak mi to skáče. Tak to petou dal a to som mal takúto návretu, vieš, že túto ruku som ani skoro som nevedel, necítil som, vieš. Tak zaujímavé, možno sa to tak retrospektívne tak zdá. Možno, že tebe, vieš, ale lebo vieš, ten každý zápas bol taký, že vieš, každý zápas je úplne iný. To môžeš mať, že netrénoval si možno, že toľko, ale urobil si lepší výkon, jak tam. Vieš, ale proste stále som mal tie ciele tam, že idem tam vyhrať, ale nevyšlo mi to. Vieš. No jasné to, lebo to je taký šport, že musíš s tým vysporiadaný, keď aj nevyjde, musíš ísť ďalej, lebo nevyjde ti to a tam dole ostate najľahšie. Vieš, že plakať, ja, nevyšlo mi to, čo mám robiť, ale musíš sa o ťa postaviť a ísť ďalej. Vieš. Kedy som mal takú najväčšiu krízu? Najväčšiu krízu som mal určite, keď som prehral s Cvajkrom. Hej, fakt. Sorry, pred najväčšia kríza. Najväčšia kríza som bolo, keď si ma našol. Pri venku. Na daždi. No, že som mal vlastne 4 prehry po sebe. To bol ten moment. Už hovorím, vieš, ale stále som špekuloval, čo bude so mnou, že koksov 4 prehry po sebe a už kam idem, do jakej organizácie. To boli obrovské zápasy, víš. A presne to bola Octagon 3. Keď sme sa nepoznali, keď si ma zavolal vlastne. A to bola tá najväčšia kríza a to bol taký veľký tlak na hlavu, možno, že najväčší by som povedal, lebo po 6-7 rokov zase na domácej pôde a 4 prehry za mnou. Vieš, takže tam musíš ukázať niečo. A hovorím, keď to mi to nevíde, more ani pán Božko nechce naozaj, aby som vyhral. A nepýtal si sa sám už seba, že aj, že čo robíš zle alebo niečo? Nemáš také jasné, pochybnosti? Jasné, že som pýtal. Pýtal som, ale naozaj bolo tam. Vieš, pýtaš, ale veľmi veľa faktorov tam je, vieš, milión faktorov naozaj, jak máš nastavenú tú hlavu, tá fyzická príprava, kondičná príprava, mentálne, všetko úplne, vieš, není to len, že jak makáš, že ideš naprataný si a furt makáš, lebo keď nemáš túto hlave niečo len troška inde, tak si prehral zápas. To ty si ma naučil, keď sme knižku písali, vtedy si hovoril o tom mentálnom kaučovi. A vtedy ten mentálny kauč, vlastne ty poznáš Radek Ševčík, veď ty si o ňom písal a vlastne pred zápasom s Carlosom ho zase Edko, lebo to je Edov kontakt, tak ho zavolal a sadli sme si a začali sme spolu robiť. A mne pomohlo, môžem povedať, zápas 80% to. 80% to. Lebo fighteri naozaj, že vieš, niektorí sa smejú na tom, že ha, mentálny kauč, nejaký prepadný, čo to je, nejaký psychopat, víš čo, myslím, že akože som trulo, že mám mentálneho kauča, ale ja nerobím posmechy napríklad, ktorých nemajú, ale ktorí majú, ktorí aj majú, lebo proste ja to viem na vlastnej kože. Veď Gáďo ma tak nastavil, že keby ide proti mne tank, more ostajem tam stáť a kúkam takto. Hej. Bim. A čo? Víš, že proste tak som bol nastavený, veď to podľa mňa bolo vidno na moje oči. Že proste, vieš, lebo to sú maličké veci. Ideš do klietky, obrovská hala, 20 000 ľudí, fujkajú, hulákajú, toto.
ideš v tom dáve, milión ľudí tam okolo teba a ešte ťa dotýkajú, víš, povie ti napríklad, to nepočul som, ale napríklad, Carlos ťa zabije, Carlos, teraz zomreš, teraz zomreš, a víš, napríklad, kúkneš na ňo, ty žebra, kúkne, a víš, a tým pádom ty sa rozptyluješ more a ideš do klietky tak, že už, ty, čo mám robiť, víš, čo má, tento mi vypravil, že som zabil, ten, už si rozhoden, vieš, a to je, to veľa ľudí to nechápe, vieš, to hovoria, a on ti čo povedal? A to. Ty si šiel ako? Čo tebe išlo v hlave? My sme mali to, že vieš, my sme mali naozaj 4 mesiace, každý týždeň sme rozprávali dvakrát alebo trikrát, mal som úlohy, všetko, 100%, čo som, hlavne, že to musíš človeku veriť, musíš mu uveriť, čo ti rozpráva, lebo keď budem mi vyprávať a hovorí tento, čo mi vypráva, víš, tak to je zlé, musíš mu veriť naozaj. Tam boli úlohy, čo má robiť, tréning, dýchaním a hlavne ten človek je jiu-jitsu robí, čierny opasok jiu-jitsu, čo vlastne vie, že o čom vypráva. Áno, takže nemôže mi robiť niečo mentálne, Kavčak to robí, tenisistov, futbalistov, lebo v živote nezažil to dýchanie, keď ho týrajú dole, keď je pod tlakom, vieš. A ja som mal naozaj celý čas v hlave to, že tam bola najväčšie sústredenie 20 minút pred zápasom, v šatni. V šatni, musel som byť sám, víš, zavrieť oči a sústrediť sa na ten zápas, vieš, a proste keď som išiel do arény... Počkaj, a čo to znamenalo sústrediť sa? Čo si robil 20 minút? Furt som premýšľal na prvých 10 sekúnd v zápase. Uh-huh. Furt som... Nič iné, nič ďalej, nič predtým. Len 10 sekúnd v zápase, čo budem robiť, ten prvý moment. A tak to aj bolo. Jak som išiel donútra, už tam bol ten down, rytmus začal spívať, išiel som a len som pozeral na Carlosa dopredu a nič som nemal v hlave, len prvých 10 sekúnd. Čo budem robiť. Mohli ma dotýkať, ja som ani to nevnímal, nič. Čiže ako si kráčal tou cestou, kde boli tí ľudia? Áno, a to normálne vidno na zápase, hovorili, že bang gong a ja som podal ruku a normálne, že bim, dal som sa do môjho postoja, akože každý myslel, že dám si opačné garde, a Tilka dal normálne garde. Bum, ak som sa sedol takto do toho postoja, znížil som to ťažisko, už som vedel, že je dobre. Už som sa cítil tak normálne doma, lebo vlastne, a to je aj za tým jasné, že kopa práce, čo tí ľudia nevidia, vieš, že proste ty si ma videl párkrát v gyme, že jaký som bol, more, ja som 4 mesiace nemal som ani jeden deň, že som bol spokojný. Že som urobil dobrú robotu. Chápeš? 4 mesiace demotivovaný, hovorím, že ty koko, to nie je pravda. To nie je pravda, to neverím. Zase. Ale ma týrali, striedali ma na mňa, ale potreboval som tých najlepších okolo mňa, komu som uveril, čo je Ilia, Matúš, Edo, vieš, čo naozaj boli nado mnou, že úplne, že večer volal mi Matúš, čo robíš? Hovorím, ešte som hore, čo nejde spať? Ráno už tréning, víš, čo robíš o 12. Idem jesť, už si mal jesť, víš, že proste úplná taká disciplína, že OK. A ja som všetko počúval, čo povedal, to som robil. Vieš, sociálne siete mimo, preč, žiadne komenty, reklamy som musel mať niečo chalovať, tak jasne som urobil nejakú reklamu, bam, bam, a preč? Uh-huh. Nečítal som žiadne komenty tých chrapuňov, hejterov, víš, čo tešia sa toho, že môžu napísať zle, víš, to sú najhorší ľudia, čo existujú. Zapáliť ich takto a hádzať ich toto, s cukrovou vatu. A zle, a ešte vlastne do toho aj strava. Vieš čo, ja milujem chrapunčiny jesť, víš, McDonald's, pizza, no, hranolky, milujem. Pizzu. A vieš, a ja som mal, som Deniska, vieš, čo mi varil, vieš, to je Straviax SK, brutálne jedlo, že proste šošovicu, fazulu, strukoviny, vlákniny, proste mohol som hoci koľko jesť, a nachaloval som sa, za 5 minút som sa vyhodil, taktože, a išiel som trénovať, víš, že proste nebol som zaťažený. Ja si pamätám, že keď sa to hlavne to celé promovali, to bolo x tých stardownov, no. Jak už bolo na vás dvoch vidieť, jak vás to už sere. Ale tak samozrejme, bolo to treba urobiť kvôli tomu promo. No, jasné. Bolo to najväčší zápas ever, ale už si pamätám, že jak už si sa trásol, keď sa niekto opýtal, a čo ten zápas? To bolo najextrémne, že naozaj išiel som niekam a vlastne celý čas som mal ten zápas v hlave. Keď som išiel spať, keď som sa zobudil, furt ten zápas a išiel som do obchodu a hovoril, čo, no čo, Atilka, ako príprava? A vyhráš? A takéto otázky, víš, a pritom môžem povedať, že naozaj 90% ľudí mi neveril. A to je reálne. No jasné, ja viem, neveril, ešte pamätám. Mi. Kto mi hovoril teraz, že mi veril, tak to polovička klame. Veľmi málo ľudí, okrem mojej rodiny, mojich známych, mojich toto, čo ma videli reálne, čo tak. Som tam odmakal, čo som tam nechal, tak oni mali nádej, že
môže vyhrať Attila. Mm. Môže vyhrať Attila. Naozaj, že taký prístup má. Ale po zápase Zweikrom hovorí, že sa Carlos zežere. Ešte hlavne Carlos pomohol s tými rečami, že ja sám to vím a toto. On myslel, že mi dostane do hlavy. Ale vlastne on sa sám dostal do svojej hlavy a porazil sám seba. Mm. Jaký sú tí ľudia vrtkaví, že? Mm. Že Sanda, toto som aj ja zažil. No jasné, ale si hrdina? Sorry, že toľko rozprávam. No, musím lebo to sú také veci, víš, že proste, ale to je na tom, keď nejde karta, vieš, to teraz podľa mňa Carlos musel brutálne pocítiť, že keď padol teraz a tí ľudia ako hejtovali tie fotky, že toto, ja som naozaj po zápase ani jedno slovo som nehovoril na ňo zlé, čo on do mňa rýpal rok. Ja som nepovedal, že jak si padol, jak krumpla. Nič som mu nepovedal. Ne, naozaj, lebo nezaslúži to. Lebo proste, čo urobil, urobil brutálnu vec, vyhajpoval to. Keby není on, tak to není tak vyhajpovaný. Keby není Oktagon, není ten zápas. Presne tak. Takže to sme všetci museli takto, jak bolo, urobiť. Takže nezaslúži, čo dostal. Ale ja som už bol v jeho koži. Chápeš, keď som prehral cez Zweikrom, tak a všetci, Attila, na čo to robíš? Veď si už bol Bellator šampión, veď choď predávať ponožky, veď choď robiť trénera, na čo Carlos ťa roztrhá, víš. A bolo keby toto, uveríš, čo nahecovalo? Vieš čo, nie je, že nahecovalo, ale hovorím, že prečo to, víš, ale to je najhoršie na tom, že vieš, niekedy máš taký deň, že nemáš čo robiť, napríklad tak čítáš, a keď čítáš, ja to je najhoršie, lebo tí ľudia ví, že proste nie, že akože ma nahecovali, ale povie, že ty tento chrapuň, čo ví, že nechcem povedať škaredé slovo a on vypráva, ví, že človek, čo do toho dal celý život a takto raz mu nevyšlo niečo, tak hneď už hej, tu zlé, starý, toto. Ale že takto sa to zmení. A takto sa zmení. To nemôžeš uvedieť. Ale to je brutálna vec do života, že poučí sa na tom, vieš, čo myslím? Hey. Že proste teraz som vyhral a som akože teraz slávny, toto všetci, Attila, ja som vedel, že si vyhral. Ale mne to neurobí nič. Ja poviem, že Attila, ja hovorím, že díky, kámo, ďakujem ti, ale vybavené. Lebo víš, väčšina ľudí je taký, že naozaj, keď padnem niekde... Tak zajetá ťa poplujú. Tak, presne tak. A to je na tom, že ten človek nemôže uletieť nikdy. Mm-hmm. Preto som hovoril, ja som vyšlapal tú cestu, čo som vyšlapal s môjim tímom, rodinou, všetko boli stále pri mňa, to je najvzácnejšie okolo mňa a toto je len gratis bonus, že toto je ovocie, ale neuverím to nikomu, víš, a nebudem uletený, že ja zabil som Carlosa, ja som najväčší kaper, zabijem ho 10 krát, víš, a presne ešte to som chcel povedať, že tam som mal svoj deň, ja som makal a hovorím, že to ovocie bude tam klietke to, že urobím krásny zápas a ukážem, čo som natrénoval a tam sa to ukáže. A keď vyhrám, prehrám, výsledok ma nezaujíma. Uh-huh. Celý čas sme hovorili toto s Kaučom. Na výsledok vykašľať. Proste, proste nič. To je, lebo to ťa zaťažuje, že musíš. A Carlo sa to zabilo, lebo on furt musí. Matila, ty víš, všetci vedia, všetci. Nie, ja sa obesím, keď ma porazíš. Áno, toto vypráva. Sám toto vypráva. A on to, vieš. A nemal si také minimálne, že máš si ale vizualizovať aspoň ten pocit potom, jak sa dvíhajú tie ruky? To má stále. Má stále. A jasné, to klame človek, že ja mám len jeden cíl, že proste dopredu a potom nevím čo. Víš, to klameš, more, čo máš? Jeden cíl máš, tak potom čo padneš, tak obesíš sa. Víš, hovoríš, že sa obesíš, neobesíš sa, víš. Takže to sú halabalajky, víš. Proste ten človek musí mať jasné. Vyjde, nevyjde, ale ja som mal čisté svedomie, že keď povíš, že nevyjde, to prehrám ten zápas, more, dal som do toho všetko, zdechol som tam na tréningu, že nezabudnem, najhoršia príprava v mojom živote. Veď aj chalani videli, čo na tam pije. Margareta Ferčanco. Tak všetci ma videli, víš, že naozaj, že som prežíval peklo. Takže tam len ukážem pekný zápas, budem najšťastnejší. A tá čerešnička bol tá výhra. A vyhral som, vieš. Takže moje najväčšie potešenie bolo to, keď som vyskočil na tú klietku a videl som, že cudzí ľudia plakajú a objímajú sa medzi sebou. Keď mi koľko ľudí, vieš, povedalo, že to bol extrém, taký pocit. Extrém, víš. Mne to bolo strašné odiť, že to bolo, keď sme vyhrali majstrovstvá sveta v hokeji. Že tak sa radovali Ale ja si hlavne pamätám toto všetko, ja som to s tebou prežíval, vnímal som to, že jasne, si v tomto tlaku, že si dal tie prípravy a všetky tie, to, čo si mal v hlave, som nejak približne akože mal nacítené od teba. Jasne. A si pamätám, to bolo strašné, to na tebe bolo vidieť, keď si ho trafil a akože padol. No. A ten tvoj to je, že no, ve to bol už ten je to preč, efekt, to spadlo z teba. Že? Víš, a ešte hovorím, že nie.
jaký a tam musíš, batok si zhodil, a tam ešte ten človek musí mať tú kontrolu v sebe, lebo iný by ešte more kopol do ňoho, že čo si vypráva rok, more, že to, ale nie. No, ja som šport, takisto podal som mu ruku, stretnem sa s ním, on je športovec, víš, máš uznávaný. To, vnímaš to aj ty tak, že v MMA, akože keď sú teda štolky nejaké pred zápasom, akékoľvek, ano? Tak ako náhle proste sa ten zápas uskutoční, tak akože my v našom chlapskom svete už je všetko povedané, ne? Áno, áno. Keď už proste si ma zbil, alebo ja teba, tak už len rešpekt, ne, môže zostať. Áno, lebo to patrí, ale ten trash talk, to trash talk, alebo to patrí k tomu. No jasné. To urobí to zaujímavé, lebo keby obidva tam sedíme, tak to OK, ale na tom musí byť to, že podáš mu ruku a povieš, že klobúk dole. Po zápase. Áno. To, že, no. Dáme si pivo, uznám sa, ale musíš to uznať, lebo to je šport, more, že jeden musí prehrať, jeden musí vyhrať, ale nemôžeš to hovoriť, že napríklad, že lucky punch, alebo hoci čo, takisto. A ja som prehral. A s kým som prehral, som uznal, mal lepší deň, pritom nemusel byť lepší fighter, ale prehral som a proste si z toho smutný, ale musíš ísť ďalej, lebo tam presne o tom sme opravili, na začiatku sme rozprávali, keď budeš s tým rátať, ja som bol lepší, prečo som urobil túto chybu, tak ostaneš tam a neposunúš sa. To ťa aj naučilo možno aj tie prehry v predchádzajúcich zápasoch. Všetko. Ťa naučili znova vstať. A hlavne tí ľudia, tie vzťahy, všetko, vieš, že proste není všetko zlato, čo bleští. Víš, a to je na tom, že preto hovorím, že ja som sa už poučil naozaj tie pády, bol som hore dole, takže viem, že jak tí ľudia vnímajú, chápu to, vieš, aj keď je to mladý šport, ale to je aj všade, keď jednoduchá vec, niekto má veľa peňazí, má veľa kamarátov, víš, a toto a zrazu gadžo je, sadne a ten najvzácnejší tam ide k nemu pomôcť, víš, ten, na neho ani nemyslel, že ide mu pomôcť, víš, podať ruku, ale tým, čo žuroval s ním a neviem čo, sú kde. Víš, našli iného konia. Vieš, a to je aj v športe. To je takto. A jak relaxuješ, Atilka? Vieš čo, relaxujem, že chodievam na ryby. Rybárstvo ma strašne baví, chytilo ma to brutálne. Ale videl som, že máš peknú ako výbavičku. Mám krásnu výbavičku. Si kúpil? Vieš čo, nie som. Kúpil som dve olovka. Nie, mám veľmi dobrú výbavičku, toto ľudia mi pomôžu, akože môžem povedať, že ty... Ale akože, jak tá výbavička, poznám, jak si došiel k tej výbavičke. Ľudí, ja ti poviem. Ty si nemal ľudí, si nezobral som ti z garáž. Nie, lebo vlastne ja som aj predtým chodil na ryby, keď som bol malý, toto, ale furt som trénoval, toto, makal, toto, ale nemal som toľko ani času a potom vlastne, keď som mal prípravu s tým Carlosom, tak naozaj celý týždeň som bol doma tréning, vieš toto, a furt som mal to v hlave a jediná vec má toto vyplo, že išiel som na ryby. Že som sused na údicu a nič iné. To brutálny relax. Je zaujímavé. No a teraz, keď už mám to veľa viacej času, už nemám v hlave ten tlak, tak to ma užívam. To, ale zase niekoho to vôbec nebaví, že tam sedí dva dní a nemá záber. Vieš, to je, mňa nezaujíma napríklad polovanie, vieš, že bol som raz a hovorím, to je pre mňa nie, víš, ja nevedel by som zabiť nič. Nie. Na polovačke, nie, že? Nie, to nie je moje. Bol som u kamoša, čo mal leva, doma leva, všetky tie zebria to a slona. To je pre mňa, ja vidíš, kúkneš tam do ďaleka a vidíš slon, že pozera, to by si ho, že? Nie. Ale to zase, neodsudzujem nikoho, každý máme niečo, ale no, a potom vypráva, že nezabil by si niekoho, ale zežral by si ho. Víš, toto by vypráva, a zase tí chrapúni, čo háčal by som ich. Cukrovú vatu. No, takže každý máme iné. Takže... Víš, ty si zase iný, teraz ty si maliár, vlastne máš krásny kaviáreň, kde aj neviem, či nezačne malovať, lebo takéto veci som dávno nevidel, naozaj, že krásne štúdio, všetko, takže kto má záujem, normálne kuchnite. Atelier. Atelier, extrémna vec, že príjemné a jak som došiel donútra, brutálna energia, fakt, že je to taký ventil, no, že človek fakt, má toho veľa, tak a preto aj ja by som napríklad, vieš, že to už by som aj nevedel, že tu by som si maloval a takto, ale každý, preto hovorím, každý sme iný. Ty by si nevedel chytať ryby, že dva. Ale to s tvojou výbavou, to je... Výbavu mám extrém. Ja som pozeral, že ty máš taký normálny koberček do vody, akože by si si... Ja, bo čo červený to je? Videl som to na fotkách, že máš taký koberček do vody. Nie, to nebol koberček, to nebolo to kvôli rybám, keď som bol na tých jesetere veľké, vieš, a tam normálne musíš dať takú plachtu z nekoženú, ale gumenú vlastne, aby sa nepoškodila tá ryba, lebo keď ho ťahneš von, tak na kameňom sa poškodí, vieš, môže mať nejakú hrastu, zapáli sa, môže zomrieť. A keď vyťahneš mu ho len na tú plachtu, tak to je také jemnúčke, vypneš ho a pustíš naspäť, dám mu pusinku a pustím, víš, lebo ja ryby neberem domov. Hej,
Nikdy. A ten tam karásom do halásle, víš, hlavičky. Do halásle. A jak najdlhšie si mal, že si nemal záber? Vieš čo, ja som mal, že 2 dní som nemal záber. Ale hovorím, poznám kamaráta, že čo nemal 2 týždne záber. To musíš mať chorý do toho a proste, ale to nie je tak, že kúkaš 2 týždne na udicu a proste ideš domov, spíš a more a udica pred tebou. Nie. To si podľa mňa naši kamaráti nevedia predstaviť, že by 2 týždne nemali záber. No, to nie je to len, či víš, môžeš tam čítať, kúkaš niečo, vieš, a zase má záber, ideš chill, úplne relax. Ale to musí mať sebe ten človek. No ja som tam našiel brutálnu vec, že extrém pohodičke, víš, že strach. Každý má to svoje, že? No jasné. Tak to pomáha tú rovnováhu držať v živote, no, že? To je super vec. No. A pozeraš teraz aj trošku, sleduješ underground, jak sa vyvíja, pozeral si? Jasne, sledujem, extrémne to sledujem, namotaný tak som na to, lebo nevedel som najprv, že naozaj čo od toho očakávať. Vieš, že proste pravidlá, že 3x3, nebude to málo, že není tam takedown, hovorím, čo ty to vymysleli. Ja si tiež musím povedať, že tie pravidlá som sa bál. Že a bál som sa, fakt som sa bál. Hovadina. Ale potom som videl prvý, furt vyprávam, sorry, potom môžeš ty. Nekľudne, na to sme tu. Jak som sa rozvyprával, že ja som nebol taký, keď... Väčšinu tichý, chlapec. Tichý, taký čo, nie, Ondrovi, že nie, nie. A proste ten underground a kúkal som prvé zápasy, fú, hovorím, že brutál. To musí povedať, Ondro vymyslel tie pravidlá a klobúk dole, akože. No. Lebo to nie je sranda, že ideš s kožou na trh, vymyslíš si nejaké pravidlá, že to nebude vôbec fungovať. Extrém. Čo keď sa budú stále hádzať? No. Alebo, vieš, no, že niečo si neuvedomil. A potom hovorím, že môžu hádzať, tak tí MMA-kári určite majú brutálnu výhodu, lebo tí thai-boxeri nevedia robiť to sprova toto a pritom to úplne je to vyrovnané. Že? Lebo ten MMA-kár to hodí, on sa vysilí. Vieš, vkodíš to 5-6 krát, to už more zabitý si a potom on ide robiť. Vieš, takže ale vidíme tých zápasov a ten zápas je taký, že naozaj nevieš povedať na 100% ani jeden zápas, že tento vyhrá. Presne. Úplne opaky, že bim, bam, bam, perfektne, že proste. Toto že to musím povedať, že to on a preto ma láka, víš, že myslíš, že stoper, napríklad aj teraz Hron išiel s tým čiernym chlapcom, neviem, jak sa volá. Takým černokom, Hron. Vieš, všetci mysleli, že Tomáš Hron, víš, legenda, poznám ho od malička. Brutálny fighter, stand-uper a jeho super, že je stand-uper. A normálne volil a takticky ho porazil proste. No, ale to bol veľký prekvapenie. Veľké prekvapenie. Takisto Lucia Pudilová. Išla z Gáďov Kukeru, víš, že nepozná ho, nikto ju nepozná, víš, že proste... 6-0 amatérske mal, 6-0 no? Amatérske, vieš, ale naozaj, vieš, keď to... Ja som už dlho v tom MMA, ale naozaj nevnímal som ju, ale normálne porazila ju, vieš, takže... Vieš, a teraz bude veľmi zaujímavý zápas. Pirát versus môj zverenec Tompo, vieš, to je taký zápas pre mňa, víš, ja Pirátom mám veľmi, veľmi dobré vzťahy, Tompo je môj zverenec, takže ja mám taký názor na to, že nech urobia dobrý zápas, ale domáci je domáci, víš, to Pirát... To je Tompo. Áno, alebo Pirát nemôže sa ani poraziť, vieš, nech sa nezraňať, neporaziť, ale uraziť sa. Uh-huh. Ale nech sa nezraňa, urobia krásny zápas a nech to pomôže každému tento zápas. Ale nedal by som ani na jedného. A pritom dobre, je extrémny favorit Pirát. Je, víš, ale extrémny. Ten Tongpo aj v tom predchádzajúcom zápase. No, ukázal tam strach. Ukázal tam naozaj, že nie je strach, že strach v dobrom, že vážny výkon, lebo ja som s Adriánom naozaj veľa trénoval a ja viem jeho kvality, že v stand-upe petardy má, ide dopredu, brutálne kope, naozaj je veľmi, veľmi šikovný. Mm. A proste porazil ho, vieš, jednoznačne. Mm. Tak uvidíme, keď už toto budú ľudia sledovať, asi bude už po tom zápase, tak uvidíme. Som veľmi zvedavý. A podávaš si občas, podávaš si na zápasy? Vieš čo, podávam, ale tak, že málokrát, lebo naozaj to je nevyspytateľný šport, hlavne ja to vím, že to je nevyspytateľný šport a tie kurzy niekedy sú klamlivé, vieš, že niekto má 5, aj takisto aj u mňa, vieš, že 4 kursov má, si pamätám, jasné, no, vieš, že bum, ale to naozaj, že vieš, tak jednoznačne to mysleli, že on vyhrá takto a to je veľmi veľa zápasov. Tak. To neviem, či môžem prezradiť tú informáciu teraz, ale snáď áno. Môžeš. Že... To je tvoj podcast, more. Áno, ale týka sa nášho sponzora. Z boji na stretnutí a nám hovorili, že mal táto zápase 100 ročia, že sedeli akože z tým sportu sedeli hore v skyboxe a pozorovali ako celý ten turnaj. A v momente, keď si vyhral, takže oni to ťa vidia, celá hala vyletela, že tá explózia všetkého. Akurát dole na ploche, že vedeli, kde sedí ich bookmaker v bielej košeli a že všetci vyleteli a len bookmaker, že hlava do dlani, vieš, že si ako zabil, hrozne bola ako kurzov, vieš. No jasné. Takže... Veď, ale to je pre typovú kanceláriu bolo brutálne, nie?
Ja neviem, ja asi si myslím, že väčšina dávala na Carlosa. Ale nejak, ja tiež tomu nerozumiem, jak funguje tento, akože, ako matematiku má tá stávková kancelária, okay. Ale oni hovorili, že to bolo no, akože vlastne... Ale tam mohli kasírovať, to dali že to, čo na menšie, nechceli, peniaze, no? Menšie peniaze na mne, lebo mal som tam extrémny kurz. A hlavne tam, že tam aj, vieš, aj takisto podceňovali Michala Martinka, víš, že nemá šancu z Peštu. A víš, porazil ho. Potom podceňovali toho Brazílca, víš, no, s Gáborom. Takže vlastne tam, môžem povedať, skoro tie zápasy boli úplne že opak. Všetky. Ale ja si myslím, že bol strašne veľa ľudí, ktorí, akože asi bola obrovská masa, čo stavila na vás dvoch primárne, vieš. A no, tam ale veľa ľudí uletilo. Bolo podľa mňa tak, že dali zápasy a na konci čerešničku, že Attila Vemola, že to je určité. Aha, že s týmto zabezpečí, že to je malý kurz, ale je to 100%, no. Víš. Ja som to dal, no, presne. No, tak je takto. A už pýtali sa odo mňa, že ti dá stávkam na seba, to v živote nerobím na seba, víš, lebo to je karma a to ja si verím tomu, to je no good for me. No, čo ťa čaká zajtra? Teda, vieš, čo čajtra ma čaká fotenie s Huaweiom? Áno, idem fotiť s Huaweiom taký projekt a vlastne... Máš veľké spolupráce teraz, musím povedať, mám, perfektné, že? Mám, no, hvala Bohu, takže teším Borovička. Sa. Borovička, Borec, môžu sa tešiť ľudia na Very Special Attilka Edition, to je very good. A pekná tá reklama, kto by nevedel, tak odporúčam si ju pozrieť, lebo ako aj s dobrým posolstvom, ale aj dobre natočená, som si som tak v duchu chválil ale tých chvála, autorov. Ale chvála Bohu, no, že tých autorov, vieš, lebo to, tá reklama mohla byť úplne, že aj negatívna, napríklad tým, že víš, alkohol, jedna vec, druhá vec, že víš, idem tam, vypijem si borovička, dobijem tých, čo do mňa rýpali, vieš, ale to by bolo úplne zle, celé. Takže vlastne to je aj reálna vec, že radšej si to odpusti, radšej nech vyprávaš, myslí, že si na frajer, že by si ma a choď preč, a na čo ten konflikt? Presne. A to Načo ten konflikt? Ja som robil 7 rokov biletára. No, ty si stretol asi s takým. A vždy som si hovoril, moje heslo bolo, že presne to ego dať bokom a hovorím, že hlavne, aby sme všetci ráno došli domov a si láhneš do postele, že všetko je v poriadku. Že nesedíš, že ťa nikto nepichol nožom a že vieš, ti nehrozí, ty, ti neviem čo. Vieš. A to je presne toto, že radšej nech si niekto myslí, že je frajer. Potom už nie je cesta späť, keď pôjde. Je ten problém, no, víš. Presne. Takže radšej to, nechá to, okej, okay, si lepší toto. No. Ale ty víš vnútri, že by si dali lípanec mora, padli by jak handry. No, víš, presne. Ale načo? No, víš, preto hovorím, že keď chceš byť frajer, chod do klietky, tam sa môžeš ukázať, že aký si frajer, severovným súperom. Tak. To furt moja to škola. To Karko Ryšavý bol takto napravený, že? Karko Ryšavý bol, on bol veľmi divé dieťa. No. Hej, on bol veľmi veľakrát na koberci. Veľmi veľa nechal na koberci a už bolo aj v tom, že musíme ho chudáka vylúčiť, lebo bol taký bitkárek. Hej, že? Áno, takže... A nakoniec ten šport ho vlastne napravil. Po druhom koberci to pochopil, hovorím, že Kajko, to není cesta. Buď chceš niečo dosiahnuť, alebo chceš byť opilec a v krčmách sa byť, tak môžeš vybrať tú cestu. On vybral tú cestu, čo som mu poradil a druží sa k tomu, víš, a vidím, že vidí vo mňa nejakého vzora a myslím, že takého tréner, ako ho váži a to som veľmi rád, to je veľká posta pre mňa a tým pádom ja mu ukážem tú cestu, čo som ja išiel, čo som ja vyšlapal a pomôžem mu, jak môžem, vo všetkom, vieš. Vo všetkom to znamená v zápasoch, ale aj v získavaní. V zápasoch, potom nejaké ťahy, také flinty sa to hovorí, flinty. Finty. Že jak si... Áno, ale myslím, že veľmi dobrý učenec. Rýchlo sa učí. Získať veci. Ty víš, že veľmi rýchlo sa áno, učí. Áno. A je dobrý. My sme to už teraz, keď sme natáčali výzvu, tak my, keď niečo nám zmizlo, čo už, tak aj keď bol Kajo, a teraz bola Niki Domoráková, ne? A my už sme na všetko, že počkajte, kde sú tie proteíny, alebo kde... Niki, kúknite jej tašku, ne? SFG, sme si už boli ako srandostal. Fúč, že všetko, keď niečo zmizlo, tak SFG. A potom z Ondra sme to rozkodovali, že to znamená so fucking guilty. Teda, že určite vinný. Jasne. Že to je tá vaša skratka. Lebo ste všetci vytrenovali. Ale to všetko víš, že je to v dobrom, to nemôžeme to... tak, že víš. Srandujem, samozrejme. No jasne, nech je tá sranda. Ne, to je tá to... základ, vieš, lebo aj to, že sú dve veci, že sranda a potom je to, že nie je to, že prejdeš tú hranicu. Vieš, a ja som taký, že ja milujem srandu, milujem z ľudí robiť srandu, ale aj príjmem tú srandu, keď zo mňa niekto robí srandu, ale musí tam byť tá hranica. Tak napríklad, robím z teba srandu, ale ja cítim, že je tam tá hranica, že ešte smiešne, ale na tú hranicu už nejdem, keď je už nepríjemné. To bolo na hrane.
No, ale zastavil som sa. Takže není tá, že už na tú hranicu, že je to nepríjemné, že víš, to veľmi, veľmi málokrát sa stane, a keď sa to stane, tak ja zo srdca sa ospravedlňujem, že pardon, lebo vieš, že naozaj, že nemusí ten človek byť, lebo ja sa stretnem nejakým človekom, ja ho prečítam za 2 minúty a potom hopa, to není to, čo som si myslel, ale to veľmi málokrát. A tak s tým pádom sa ospravedlňujem, víš, že není, že nejaká blbá situácia, alebo tak to vieš. Dobre, ešte na záver ťa opýtam, máš teraz nejaké sny? Jaký je tvoj najväčší sen teraz? Vieš, najväčší cieľ. Sen? Asi by som povedal, že jak povedali sme, že musíme mať nejaké sny, bez toho nefungujeme, tak ja som mal stále nejaký sen, aby som vyskúšal sám seba v profi ringu. Mhm. Ako boxer. Ale to je tak, som na to došiel, lebo vlastne keď som trénoval furt, tak som miloval box. Ja, moja väčšina je box stand-up, pritom som bol zápasník a furt boxujem. Takže aby som vyskúšal boxe sám seba, lebo som ešte nemal zápas. Mal som kempo karate, zápasenie, normálne karate, MMA a vyskúšať to. Koľko máš asi tak zápasov? Dokopy mám so všetkým zápasím kempo 500-600 mám určite. Extrém. Ale na každý zápas normálne to je také, že víš, to sa nedá tak povedať, že to je už skúsený, má 600 zápasov, to je jak nič. Na každý jeden zápas je tam tá tréma, ten stres, ten všetko. Všetko. Takže nie je to tak, že ty už si zvyknutý a masný chleba. Není. To není. Kto povie toto, tak to je ten klam. A ja som si to vždy myslel, že to je tvoja veľká výhoda napríklad. No, ale to nie je, ale dobre, ale mám to, ja myslím si, usporiadané v hlave. Uh-huh. Víš, že proste, berem to jak robota, vieš, že to je moja robota, trénovam preto, aby som tam ukázal, a to ovocie bude to, že keď vyhrám, keď nevyhrám, tak musím viacej makať, aby som vyhral. Vieš, a to skúsim aj môjim zverencom tam nabombovať do hlavy, aby takto mali hlave, že v škole musíš byť poslušný, doma, rodičom, toto. A keď chce sa vybúšať, dojdi do gymu, tam sa vytríska, keď si veľký frajer, tak dostaneš lípance, toto. Ale potom ješ domov dole hlavu pokoru a naučí ťa to. Hmm? Vieš, a vonku žiadne bitky, toto, opíjanie. Už si videl veľa ľudí sa zmeniť, ne? Veľmi, že to musí veľa, veľakrát veľmi živote, veľa, že? Ale to je veľmi príjemné pre mňa. Veľmi príjemne pre mňa, že proste, že išiel na tú, podľa mňa, tú dobrú cestu, víš, čo nemusel vybrať tú cestu, povedal mi vždy, keď Attila, tento čo vypráva, more, víš, klícke sa robí a venku by ho dobili, toto, vieš, tak sú, vieš, to je zase to ego, vieš, to je to ego, a keď nájde tú dobrú cestu, tak to je pre mňa veľmi vzácne. My sme tiež zažili párkrát v tých projektoch X, Y a no, to, že aký boli ľudia diví a drzí a potom ich to vlastne upratalo. No. A to som videl aj v Amerike. No. Víš, keď som išiel do Ameriky, že naozaj najväčší fajteri, že jak Bigfoot, tento, Hector Lombard, Thiago Silva, Thiago Elvis, víš, veľkí frajeri, UFC zápasníci, a išiel tak mi ako cukričky, takto na chleba, mi, že ahoj, víš, že snažili sa, že so mnou sa vyprávať, nevedel som nič po anglicky a naozaj, Yes, no money, dvakrát. Money. A vlastne vieš, že proste také príjemné to bolo, vieš, a to ma poučilo, že ty nemusíš sa nikam ísť báť do sveta, nemusíš vedieť ani jazyk, ty sa vieš s rukami, nohami ukazovať, nestratí sa nikde, len musíš to, vieš, že čo chceš, ide za tým, lebo pochopíš všetko, čo chceš. No. Ešte akurát mapu, lepšie poznať, kde je Nové Mexiko, že? A nevystúpiť z lietadla v tričku do snehu. A myslel som, že ideme do Mexiko, ale tam je teplo, more, dám si ten klobúk a šúne skúka, more, sneh, hlad, dyka, ja tílku, dáme si blázen. A vedľa mňa pufajke, víš, tých veľkých kabátoch, ľudia, kúkali na mňa, že kam ideš, more. A ty v tričku akrát no, no. A keď si pristával vonku sneh, ne? No a sneh, no jasne, snežilo, veď tam bolo minus 5 stupňov, 6 a ja v tričku, fajnovo, z Miami, lebo idem do Mexika, to bude tam takisto teplody, ale to bolo Nové Mexiko, to som nevedel. Ale zima, ja som tam bol. No, dobre, tak ďakujem ti za návštevu, ktorý si prišiel. Ja ďakujem pekne a no, držím palce. Sledujte Neruda Cast, lebo yes. Je to good produkt, takže ja veľmi rád, minulý si tu mal Gábora, ja som to posmal na tomto bláznom divom, čo je. Tak ja sa to snažím tak dobiť, že aby, alebo vždycky s tým, s kým som tu aj s tebou dneska, že aby to niečo dalo aj tým druhým ľuďom. Aby sme sa my obohatili navzájom, áno, vieš? Áno, že áno. A vlastne ja som sa teraz veľa dozvedel zaujímavých vecí a mne to niečo a dalo. A ja som veľa teraz povedal, lebo vieš, väčšinou moje rozhovory také, že čo sú tie, to isté. Kedy si začal, čo už ľudia už vedia, všetko, vieš, ale keď mám dostanem takú otázku, tak musím na to odpovedať, vieš, a keď dostanem nejakú inú otázku, ja veľmi rád si odpoviem na všetko, lebo ja nemám čo tajiť v živote, vieš, takže, ale
tie nové nejaké médiá alebo takto, tak furt sú zvedaví, že jak začiatky a toto, toto, tak možno niektorí ľudí už to nebaví, už im to leze, ale keď nebaví, tak prepne to. Môžeš to skúsiť, jak to robí David Pastrňák, český hokejista, najlepší, tak som čítal taký rozhovor s ním, že čo vám v živote najviac vadí? Prvá otázka, onže, tieto rozhovory. Furt to isté. No. Dobre, tak teda drž sa tu. Ďakujem pekne, ahojte, majte sa, díky moc.